Držím fasádu, tvrdím, že všetko je fajn a pritom cítim, ako sa vnútri potichu lámem. Ty voňaš ako sviatok, ako niečo vzácne a ja sa dám na chlapa, čo má všetko smiešne. Moje topánky už dávno majú svoje za sebou. Tvoj dotyk lieči a ja sa cítim na dne a ten stud je ako nevítaný host. Počujem ticho, ticho poloprázdnej chladničky, počujem dážďa, zvuky môjho zlyhania. Namiesto toho rátam, či nám vyjdú účty a ten stud je facka, čo si dávam sám. Vždy keď sa usmeješ a povieš, že to nevadí a potom povieš, hlavné je, že sme tu spolu. A to ma zabíja najviac, práve to, že si v pohode v tomto mojom dočasnom ničom. A zaslúžiš si všetko, nielen z výšky cítim sa ako podvodník znova a znova. Hambím sa dýchať, keď vidím, že sa obmedzuje, že sa tváriš, že tu